Ale bahá, kost je celá. Pozri. Bahá, ako si hopka. No ale je to riadna hrča, ty kokso. To odpuchne, ale aj more vám to si myslím toto. Tam je problém pri tom rozbiehaní. No. Ale išlo ti to dobre. Sice späťak to nevydržal, no noha tiež troška. A motorky si natočil, ne? Riad. Motorky si natočil. Natočil som všetko. Aj? Všetko je natočené. Som mal spolujazdec, bol super. Skutriky, všetko. Zober si helmu. Ozaj. Aj tam zamknuté. No čo, pripravená na Jasné, zažitky? môžeme ísť. Teším sa. Počkaj, ale musím naskočiť. No naskoč. Brzdíš? Hej, poď. Ideme. Motorko. Ideme nakúpiť chleba, rožky, všetko. Sme mali na raňajky. Áno, áno. Nákup máme. Sme raňajkovať. Na plášť Copacabana, že vraj najlepšia plášť tu v Dubrovniku. Copacabana. Tak uvidíme, že čo. Tešíme sa. Ale uvidíme, či tam trafíme. Čo si objavila? Pozri, aha, na to. Čo tu máš nejaký asi odkaz? Že Maro, to si ty. Pozri sa, ty si to asi bol ako dieťa, dívej sa, aha. To sa z tvojej šlapaj. Aha, fakt, ty kokos, pozri. Tu si asi šlapal, si myslím, a tam nakreslil svoje meno. Maro Klub. Vidíš to? Maro Klub Start. To si vymýšľala asi nejakú hru, mám taký pocit. Nie, to je môj klub tu, vidíš to? Tuto? Hej. Wow. Dobre, Je tá Copacabana. Pozerám, tu nie je Kava. Coral Beach Club, Bus Station, Tirena, Počkaj, tu je nejaká mapka. Vladar. Ukáž. Copacabana. Tu sme. A tu je Copacabana. Ukáž My s to. domom, láska. Tu sme. Valamar Klub Dubrovník. Tu sme tu. Copacabana Musíme ísť Beach. dole. Musíme už len dole ísť. Takže dole, tak poď. Musíme. Nezabij sa, prosím ťa. Hádam nie. Nie je cestička dole, či? Myslíš, že to je cestička dole? Tu sme mohli parkovať. Sme v Copacabana Beach. Pozri sa. Nakoniec sme prišli na skutriku. Wow, aha, toto na ten názov, na Copacabana. Je, aha. Copacabana. Toto je najlepšie. No job. No job, just bloom. Vidíš Ale to? aj to ďalej, aha. Let my Miguel your hire. Krásne. Pozeraj na to. Pozri, most vidno krásne. Nádhera. My sme v Copacabane. Teším z toho. V chorvátskej Copacabane. Ty meleš 2 na 3. No. Tu a dívaj, tu normálne masírujú. Kde? Nie teraz, ale vidla som. Sme čínsky turisti. Postele, nejaké také. Voda je čistá. Voda je čistá. Pozri, aké ležadla. Aj postele, a ešte jedno. Ten most je peckový. Škoda, že to je asi 10 km odtiaľ, kde bývame. Že? Čo? Škoda, že to je asi 10 km odtiaľ, kde bývame. Nie, no, 13 km. Či 13 dokonca, no.
No. Ja nevadí, no čo, život je krutý. Ale tak nevadí, skútra máme a dá sa to prísť aj autom. Takže... Pozri sa, tam rozkytváva ryby. Krásne je to. Keby som chcel na to postav s tými pozri. To je pecka. Jaj. To sú nejaké veľké rybiska. Také riadne. Riadna pecka. Aha. Trošičko som sa rozjebal na tých kameňoch. Trošička, no. Ale veď pohoda, však čo, svet je v pohode. Život ide ďalej, neumieráš. Možno aj žralok ma nejaký zožere. Kokos, takže už sa k nej neprevezieme. My sme chceli k nej previesť, ale asi nie. Odtiaľ vyšlo. Jo, dosť rýchlo sa pohybuje na to, že je taká veľká vec. Ako mi slzy. Čože? Čo ti? Slzy a oči. Keď sa dívam na teba, ako na teba. To sa nedívaj, ja viem, že som škaredý. Až pláčem, vidíš? Až pláčeš z toho, aký som škaredý, no. Noha už je fresh. Ani ja nie som pekná, takže v pohode. Ladíme. Tiedím si akorát na to. Ja? Čo si? Pozeráš? Svoju paprču do trpkanu. Už je dobre. Prežil som to. Nie, že nezožral. Ani žralok ma nezožral. No. Sa bála, že tam nejaká príde, že sa